Po šiestich rokoch od zrútenia častí múrov juhovýchodného bastiónu Holického zámku dostalo 400-ročné opevnenie svoju niekdajšiu podobu. Slavnostné odovzdanie zrekonštruovaného objektu sa uskutočnilo 27. mája. Bo to som vnímal nejak takú osobnú prehru alebo osobný problém, keď sa toto presne v máji udialo. A je dôležité, že ľudia, ktorí majú na to certifikáty, potvrdili, že ten technologicko-pracovný postup pri čistení valov bol na jednotku dodržaný. Čiže ten problém bol niekde inde, čo sa aj potvrdilo. Ale to není teraz dôležité. Dôležité bolo tých skoro 6 rokov hľadať finančné zdroje, ktoré sa nie nakoniec podarilo nájsť z finančných norských mechanizmov a aj za pomoci ústretovosti Úradu vlády Slovenskej republiky a všetkých tých elementov, ktoré sa potom na samotnej rekonštrukcii a oprave podielali, ktorým patrí veľká vďaka, sa nakoniec podarilo takú tú moju čiernu moru odstrániť a dnes s radosťou a s hrdosťou odovzdávame toto dielo a zase kus zrekonštruovaného nášho holického zámku do užívania širokej verejnosti. Spolu s primátorom prestrihli symbolickú pásku riaditeľ dodávateľskej spoločnosti Ekostavby Brno Vladimír Kouba a Jan Krak, generálny riaditeľ sekcie bilaterálnych finančných nástrojov Úradu vlády Slovenskej republiky, ktorý rekonštrukciu podporil čiastkou takmer 130 tisíc eur. Bola vyhlásená otvorená výzva, kde sa mohli uchádzať projekty, ktoré boli národnými kultúrnymi pamiatkami, respektíve nehnuteľnosti, zaregistrované zo znamenia národných kultúrnych pamiatok a tie, ktoré splnili jednotlivé kritériá a umiestnili sa po tom odbornom hodnotení v tej výšky alebo do výšky alokácie, ktorú sme mali k dispozícii, tak boli podporené a mesto Holič je jedným z 22 šťastných, ktorí boli podporení a mohli teda aspoň časť zrekonštruovať tohto pekného miesta. Rekonštrukcia juhovýchodného bastiónového opevnenia bola podporená z projektu Chránime kultúrne dedičstvo pre budúce generácie a z prostriedkov finančného mechanizmu EHP, spolufinancovaná zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky. Výška projektového grantu je v objeme 640 039 eur. Rekonštrukcia sa začala v lete 2015. Dodávateľom stavby bola spoločnosť Ekostavby Brno. Projekt byl připravený velice dobře, zodpovědně a ladili jsme v podstatě jenom drobné úpravy receptur a stavebních postupů, tak aby s nimi jako souhlasil památkový úřad. Ale to je takový běžný stav, že si vyjasňujeme postupy, ale nic zásadního nás tady nepřekvapilo. V prvých dvoch etapách obnovy bastiónu išlo hlavne o statické zaistenie stien opevnenia. V tretej etape sa uskutočnil archeologicko-historický výskum. V záverečnej etape sa realizovali parkové úpravy, výsadba stromoradia, zatrávnenie vnútornej plochy a príprava exteriérovej expozície. Správcom programu Zachovanie a revitalizácia kultúrneho a prírodného dedičstva a podpora rozmanitosti v kultúre je Úrad vlády Slovenskej republiky. Partnerom projektu je nadácia MEAM, organizačná zložka zahraničnej nadácie v Slovenskej republike. Mesto Holíč spolufinancovalo projekt čiastkou 112 948 eur. Celkové náklady projektu predstavovali 752 987 eur. Aj keď sa občas stretávam s rôznymi poznámkami, že prečo za zámok, prečo hento, toto, pre Boha živého treba si uvedomiť, nič nerobíme z vlastných alebo úverových zdrojov, tie naše zdroje sú akorát na vypracovanie žiadosti, súťaž, respektive verejné obstarávanie a potrebné 5% kofinancovanie, ktoré niekedy býva relatívne vysoké. Ale to sú prostriedky, ktoré sú neopakovateľné, sú jedinečné. Pokiaľ by sme nevyužili, tí istí ľudia by sa pýtali rozhorčene, prečo sme na to nereagovali. Čiže keď je raz niečo na národné kultúrne pamiatky, tak to môže byť len na národné kultúrne pamiatky. Ale pokiaľ sú tieto výzvy, ktoré sa týkajú národných kultúrnych pamiatok, tak na to reagujeme a chvala Bohu, že sme úspešní. Že nám to tu nepadá na hlavu a že môžeme odovzdať tie veci,
ktoré sme prebrali pred pár rokmi tým budúcim generáciám v lepšom stave, ako sme ich zobrali. Zrekonštruované múry bastiónu dostali takmer identickú podobu ako pred jeho deštrukciou. Mimoriadne dôležitý bol výber stavebných prvkov i samotné riešenie. Prioritne sme hľadali také materiály, ktoré by boli dostupné v regióne aj finančne, aj vzdialenostne a zároveň technologicky, čiže hľadali sme vhodnú tehlu, keďže podstata tej stavby z pohľadovej strany boli tehly. Musia tie tehly spĺňať nejakú mrazovzdornosť a rovnako na tie deštruované časti nebolo možné použiť pôvodný kameň, lebo by to bolo veľmi náročné, takže nahrádzala sa veľmi podobným pieskovcom a plus sa hľadala taká technológia, ktorá by bola aj pamiatkovo vhodná a zároveň v novej technickej kvalite by garantovala vysokú životnosť toho technického riešenia. V súvislosti s deštrukciou múra juhovýchodného bastiónu sa ponúka otázka, či podobná situácia nehrozí aj ďalšej časti vonkajšieho opevnenia. Robíme dvakrát do roka zameranie, robí to holíča, náš pán inžinier Vávra, jak na jeseň, tak na jar, po zime sa robí, má tu nachystané kóty, áno, a hýbalo sa to iba táto strana, nejaké ešte 2 cm do tej doby, než sa to išlo rekonštruovať, potom sa to zastabilizovalo a tie ostatné 3 bastióny, tie sú, chvála Bohu, v nezmenenom stave. Áno? Takže keď to vydržalo už tých 6 rokov, tak predpokladám, že už je to v úvodzovkách sadnuté, myslím si, odtedy, čo bola vyčistená tá vodná priekopa a že už je to ozaj typická vodná stavba ze vším všudy, že to natiahlo do seba tú vlhkosť a je to zastabilizované a funguje to. Na opačnej zrkadlovo tohto juhovýchodného bastiónu je vypadnutý kus múru z vrchu, čiže aj to idú teraz opravovať. Najprv som sa tomu bránil, je tam náklad plus minus okolo 6 000 eur, ale myslím si, 6 000 eur je relatívne zanedbateľný groš. Teraz to zásanovať a zabezpečiť, než keby časom, vplyvom počasia, poveternostných podmienok sa to tam malo rozpadnúť vo väčšom merítku. Takže všetky tieto, čo sme zistili vizuálne a aj z odborného hľadiska, všetky tieto nejaké nedostatky v tomto čase sú odstránené. Čiže dovolím si tvrdiť, že na 99,99% máme zabezpečené hradby proti tej deštrukcii, alebo že nemalo by prísť takej deštrukcii ako pred 6 rokmi. Mesto Holič chce v budúcnosti využívať juhovýchodný bastión pre potreby Mestského múzea a galérie s vonkajšou muzeálnou expozíciou. Tieto priestory môžu slúžiť aj pre organizovanie rôznych sympózií, výstav a podobne. Už počas tohtoročnej turistickej sezóny ponúkne zrekonštruovaný bastión výstavu, ktorá mapuje panovníkov holického panstva od 13. storočia.